Ako sa donútiť robiť veci, aj keď sa ti nechce. Keď sa ti nechce absolútne nič. A myslíš, že si jednoducho bez nálady, alebo si myslíš, že to je príliš ťažké. Rozoberieme si to v nasledujúcich minútach. Takže určite si aj ty už veľakrát zažil alebo zažila situáciu, že si povedal alebo povedala, idem začať s týmto. Idem začať možno cvičiť, čítať knihy, pracovať na nejakom projekte. Jednoducho čokoľvek, akýkoľvek nový návyk, ktorý môže byť aj meditovanie. Môže to byť aj zapisovanie si svojich myšlienok do obyčajného zošita. Alebo to môže byť jednoducho prechádzka niekde vonku, pravidelná. Ale nie vždy sa ti chce. A potom prestaneš. Prestaneš po týždni, prestaneš potom, ako si prvýkrát uvedomil, že dneska sa mi nechce, a potom si sa za to tríznil, spadol si naspäť do starých kolají. Tých ciest môže byť veľa. Ale ako to teda spraviť inak? Ako konečne začať veci dokončovať? Ako konečne sa donútiť robiť tie veci, ktoré vieme, že by sme mali robiť, aby nás posunuli tam, kam chceme? Aj v tie dni, keď máme k tomu absolútnu nechuť. Má to niekoľko krokov. Je to niekoľkokrokový systém a tie kroky vám teraz prezradím. Najskôr je dôležité povedať si, nespoliehaj sa na motiváciu. Motivácia je dočasná. Ty si musíš vytvoriť systém, pretože ten systém je jediný a jedinou vecou, ktorá ťa udrží v tom fokuse, ktorá ťa udrží v tom, aby si pokračoval aj počas tých dní, keď sa ti nechce. Každý jeden človek má dni, kedy to ide jednoducho, kedy to ide prirodzene, kedy to ide ľahko a hladko. Ale pravidelne, a to je možno väčšina tých dní, každý človek to zažíva, že sa mu jednoducho nechce. Ale to, čo oddeluje úspešných od neúspešných, dokončovačov od tých, ktorí v kuse začínajú, v kuse končia alebo sa nikam neposúvajú, nie je v motivácii, je v nastavenom systéme. Ak ten systém nemáš, preto nepokračuješ. Preto neustále prehrávaš boj so samým sebou. A potom si na seba zlý, znechutený a nemáš chuť pokračovať. A potom musíš začínať zase od začiatku, alebo aby si sa uchránil pred tým, že si budeš niečo hovoriť, kašleš úplne na to. Takže ako si ten systém nastaviť? Pretože ak budeš čakať neustále na ideálne podmienky, budeš čakať navždy. Ty tie ideálne podmienky si musíš urobiť. A áno, občas motivácia príde, vtedy to pôjde ľahšie, ale nespoliehaj sa na ňu, pretože tá je len dočasná. To, čo není dočasné a to, čo ťa bude hnať dopredu, je systém. Systém má viac krokov, ale dokáže ti pomôcť výrazným spôsobom. Čiže keď príde ten deň, že vykonávaš už nejaký nový návyk, tak začni 5 minútami. Normálne napíš si teraz do zošita 5-minútové pravidlo. A 5-minútové pravidlo je veľmi jednoduché. Začni v čo najmenšom, čo len môžeš. Čiže ak pravidelne cvičíš hodinu napríklad, alebo pravidelne čítaš 30 minút, alebo robíš nejaký iný návyk, nejakú inú vec, tak si to zjednoduš a povedz si, dobre, tak dnes dám aspoň tých 5 minút. A uvidíš, že minimálne v 90% prípadoch tých 5 minút predĺžíš na tú hodinu, alebo na to, koľko to robíš aj v tie bežné dni, tie iné dni, kedy ti to ide jednoducho. Pretože keď už začneš, už to bude pre teba jednoduchšie v tom vytrvať, lenže ty musíš začať. Ale keď si povieš, že dnes urobíš len 5 minút v tých dňoch, kedy sa ti nechce, tak mozog to nebude brať ako veľkú prekážku, ale povie si, dobre, tak 5 minút zvládnem, ale tá hodina sa mu zdala príliš veľká. A uvidíš, začneš, možno ja to zoberiem na tom príklade cvičenia, začneš 5 minútami, dáš si rozcvičku a už sa budeš cítiť lepšie, energia bude rozpumpovaná a už si sám väčšinou povieš, že dobre, tak už 5 minút mám za sebou, už to kašlem, už idem do toho, pretože už si oblečený v tom športovom oblečení, už si sa zahrial a už máš na to väčší fokus a už si jednoducho povieš, že to dokončíš. A to bude minimálne v 90% prípadoch. A potom tých 10%, keď ostaneš len pri tých 5 minútach, tak to vôbec nevadí, pretože si urobil viac ako väčšina ľudí. A budeš sa cítiť lepšie. A nebudeš si hovoriť, dneska som to nezvládol, ale povieš si, dnes som dal aspoň 5 minút a nevypadol si z toho a budeš sa cítiť aj sám zo seba lepšie a tým pádom
neprestaneš vykonávať ten nový návyk. Čiže treba si ho v tie dni zjednodušiť. A uvidíš, že minimálne 90% prípadov bude, že budeš pokračovať a splníš celý ten svoj daný cieľ. Takisto dôležité je zmeniť identitu a nie správanie. Takže pravidelne sa pýtaj pri tých dňoch, kedy ti to nepôjde, kedy nemáš chuť, akým človekom sa chcem stať. Nie človekom, ktorý stále začína a stále končí. Čiže ak chceš pravidelne športovať, aký človek som? Nepovedz si, som človek, ktorý začína cvičiť, ale začni si hovoriť, som človek, ktorý športuje. Som športovec a nemusíš byť profesionálny športovec. Keď chceš písať knihy, tak nepovedz si, som človek, ktorý sa pokúša písať knihy, ale povedz si, som spisovateľ. A zo začiatku tomu nebudeš veriť, ale postupne si tým budeš programovať svoju identitu vo svojom vnútri, že si to budeš hovoriť. A keď sa možno cítiš veľmi zle pri tom povedať si, som spisovateľ, tak si to môžeš ešte inak povedať. A to je len príklad, lebo nie každý chce písať knihy, ale dá sa od toho odvodiť ten návyk, ktorý chcete robiť a na tú identitu, ktorou sa chcete stať. Čiže keď ti je veľmi ťažké veriť tomu, že som spisovateľ, tak povedz, som tvorca svojich vlastných kníh. Neklameš sa, pretože tvoríš knihu, svoju vlastnú knihu. Už neriešiš, či ju niekedy vydáš alebo nevydáš. Ale pravdepodobne, keď už na nej budeš pracovať, raz príde ten moment, že si povieš, idem to vydať. A bude to jednoduchšie, lebo tá kniha už bude napísaná. Malá zmena v tom, čo si hovoríme, dokáže urobiť takisto obrovské výsledky. Čiže postupne meníš aj identitu. Ďalej sa musíš starať o svoju energiu. Je jasné, že ak si digitálne preťažený, máš viac ako 200 notifikácií denne, tak si vyčerpaný z toho. Je jasné, že ak spíš 5 hodín alebo menej, alebo aj 6 hodín je málo, tak nemáš dostatok energie, pretože si není dostatočne oddychnutý. Je jasné, keď si vyťažený až príliš, že nemáš tú energiu. Čiže musíš sa začať starať o energiu. O tie ranné návyky, ako začneš deň, o tie večerné návyky, ako ideš spať, aby si prestal byť, a aj to, čo robíš počas toho dňa, aby si mal jednoducho viac energie, menej rozptýlení a lepšie si sa cítil. Potom sa ľahšie nakopneš aj do tých návykov, aj v tých dňoch, keď na to nebudeš mať absolútne žiadnu chuť a motiváciu. No a čo ti ešte môže pomôcť, tak to je ďalší krok. Nastav si následky. Následok. Čiže ak nesplním ten návyk aspoň minimálny v tých dňoch, keď sa mi nechce, to znamená to 5-minútové pravidlo, čo sa potom stane? Ty si nastav následok. Čo bude to ťažké? Čím si budeš musieť prejsť? A tam si ty napíš, že či to niekomu verejne povieš, oznámiš, že tak toto teraz robím so sebou. A keď mu povieš, že proste dneska som to nesplnil, tak ja neviem, platíš večeru alebo niečo. Nastav si tam nejaký následok. Niečo. Akcia vytvára motiváciu. Nie je to naopak. Je to tá akcia, ktorá tú motiváciu postupne vytvára. Takže daj vedieť do komentára, čo hovoríš na tento systém, ako to máš ty v tie dni, keď sa ti nechce, alebo či neustále začínaš, alebo už si sa na to vykašľal. Prípadne napíš do komentára, aký návyk si chceš vybudovať. A takisto daj follow, aby ti žiadne ďalšie video neuniklo. No a v prípade, že chceš oveľa viac dopodrobná celý systém, ako tvoriť návyk, ako budovať tú identitu, všetko ohľadom návykov, tak sa pridaj do súkromnej skupiny, ktorú nájdeš na Hero Hero a je to link herohero.co/Frederik Smikal. Tam nájdeš výzvy, nájdeš tam postupy, nájdeš tam PDF, checklisty na stiahnutie, pracovné listy na stiahnutie, ktoré si vieš vytlačiť a pracovať s nimi a veľa ďalšieho exkluzívneho materiálu, ktorý nikde inde nenájdeš. Link nájdeš v popise aj tohto videa a aj v popise môjho YouTube kanálu Frederik Smikal. Ja sa na teba teším, daj follow, daj komentár, som zvedavý na komentáre, prípadne zazdieľaj toto video ďalej, ak ti niečo dalo a ja sa na teba budem tešiť už čoskoro v ďalšom videu. Ahoj.